Ahojte, vítajte v novom videu a vítajte pri formáte Talk to Talk, inšpiratívne rozhovory. A dnes som si opäť pozvala jednu veľmi inšpiratívnu osobnosť. Je to mladá, slovenská, ambiciózna a veľmi úspešná herečka Bronislava Kovačiková. Vítajú vás. Ahojte, ďakujem veľmi za pekné vítanie. Nemá za to. Tak ja by som začala, my sme sa tu rozprávali teda pred tým, ako sme začali natáčať a veľmi zaujíma aj mojich sledovateľov začiatok nejakej hereckej kariéry. Tak prvá otázka by bola určite taká klišé, ale vedela si od malička, že chceš byť herečka? Nie, nevedela som. Už som ti myslím, že aj spomínala, keď sme sa rozprávali, že ja som, keď som bola malá, tak som chcela byť kozmonautka. Uh-huh. To boli také tie detské sny. Potom som z toho trošku vyrástla a teda som sa venovala hlavne tancu. Uh-huh. Bolo to aj z toho dôvodu, že ma k tomu inšpirovala moja mamina, uh-huh. lebo teda pracuje ako učiteľka tanca. No a tak som nastúpila na tanečné konzervatórium. Ale neskôr som zistila, pretože som aj od malička spievala, uh-huh. že ma to trošku tak ťahá k takému multižánrovému, uh-huh. Multižánrovej práci a to nejak sklbiť tanec aj spev, uh-huh. tak som prestúpila na hudobno-dramatický konzervatórium a tam som sa vlastne stretla prvýkrát s herectvom. Uh-huh. No a hrala si aj v nejakom muzikáli, lebo teraz mi napadá, že vlastne som ťa asi ani v žiadnom nevidel. Hrala si? Hrala som práve, tak som začínala, že som hrala práve v muzikáli na Novej scéne. Prvé moje muzikály bol muzikál Hair, muzikál Fame, Hairspray. To boli vlastne také muzikály, ktoré boli prepojené kvázi aj s tou školskou prácou, uh-huh. že škola vytvorila taký projekt spolupráci s Novou scénou. To som mala pokroku. To som mala asi okolo 15. Uh-huh. Tak to sú dobré začiatky v divadle. Myslím si, že asi nie každý začína touto cestou, že on sa dostane hneď do divadla. Myslím si, že to je taký najlepší odrazový mostík, ako začať s herectvom? Je to určite skúsenosť, ktorú potrebuje mladý herec nabrať a naberať jej čoraz viac a viac, pretože uh-huh. toho vlastne vedie k tomu chlebíku a k tej profesionalite. Uh-huh. Ty už vlastne máš za sebou aj VŠMU. Áno, úspešne. Aké boli prijímačky, prosím ťa, lebo ja keď sa stretnem s hercami, ktorí absolvovali nejaké tieto prijímačky, tak my sa o tom tak siahlo dlho rozprávame, lebo tam sú teda rôzne tie situácie, do ktorých sa človek dostáva. Čo si ty zažila na tých skúškach? Dostala si sa na prvýkrát? Dostala som sa na prvýkrát, áno. A tak tie prijímačky sú naozaj náročné, pretože pozostávajú z troch kôl, v každom kole sa robí niečo iné, na niečo iné sa zameriava a je tam naozaj veľa adeptov, tým, že je to výberová škola, uh-huh. Tak naozaj berú taký úzky malý počet ľudí do tej výberovej kvázi. A koho si mal v komisii? Pochval sa. V komisii, no, to si musím takto pospomínať. Viem, že tam určite bola pani Vášariová uh-huh. Milka, pretože otvárala ročník, bol tam pán Majský Marek, bol tam pán Janko Galovič, pani Ingrid Tymková, teraz myslím, že tam bol aj režisér Michal Vajdička a Štefan Bučko asi. Uh-huh. Aj ťa niečo prekvapilo, že si musela robiť niečo netradičné? Pamätám si, že myslím, že pani Ingrid Tymková mi dala takú zaujímavú úlohu, kedy som musela robiť asi 7 okolností naraz. Že nejak to bolo tak, že nachádzala som sa v kaderníctve, ale niekto strašne na mňa fúkal ten fén a vlastne niečo mi rozprávala pani kaderníčka, ja som ho nepočula a potom niečo mi vadilo ešte aj vedľa a teraz som tam vlastne mala zahrať a bolo to celkom akože náročné. Uh-huh. No a ktoré kolo sa ti asi tak najviac poddávalo? Tak každý sa zameriava na niečo iné. Ale ja si spomínam na kolo práve, ešte tam bol vlastne aj Peter Šimun, tiež profesor na fakulte a on s nami mal, myslím, že kolo, keď sme práve robili monológy. Myslím, že som mala akurát Annu Kareninu a vlastne tento monológ
tak ako keby s nami precvičoval a keď chceli vidieť ešte niečo viac, ešte nejakú väčšiu emóciu, alebo nás snažili sa nasmerovať priamo na to, čo oni chceli vidieť, tak on nás tam tak inštruoval k tomu. A to si pamätám, to ma skoro až k slzám nejak tak bohnalo. V rámci teda akože nie, monológu. Ale nie je nič lepšie, keď s tebou ten človek ten monológ tak prejde, že ti naozaj tú emóciu vytvorí takúto presvedčivú, nie ako tvár sa smutne alebo niečo podobné. A pripravovala si sa nejak špeciálne na tie príjmačky? Pripravovala som sa a naozaj tak intenzívne, lebo je veľmi dôležité sa na to pripraviť, hlavne z hľadiska textov. Na tom naozaj veľmi bazírujú, aby sa teda uchádzači naučili texty sprava, zľava, od A po Z, že naozaj úplne, lebo v tých kolách to potom aj presúšajú. Ten stres je tam asi, mal si je stres, že si... Myslím, že som... Ty si taká povážna, taká spontánna, na tebe to moc není vidno, ale mala si stres, mala si sa? Nie som veľký stresmen, ale určite som mala istú dávku stresu, práve preto, že mi na tom veľmi záležalo, aby som sa dostala, aj som sa tak sama chcela otestovať, že či vlastne na to mám. Uh-huh. Bola som zvedavá, že kde sú tie až moje hranice tých možností, že nakoľko to teda môžem zvládnuť a nakoniec som to... Ale išla si tam s tým, že to dá, alebo si mala nejaké pochybnosti? Lebo to dosť cítiť na tom výkone, keď tam ideš takou malou dušičkou? Dúfala som, že to dám, ale určite som mala pochybnosti aj v rámci toho, že keď som bola predtým na konzervatórium, tak som sa napríklad v našom ročníku úprimne necítila veľmi herectve silná, že boli tam odo mňa určite aj iné adeptky a moje vlastne spolužiačky, ktoré naozaj boli že dobré v tom herectve. Uh-huh. Aspoň tam sme to tak kvalifikovali, že táto bola práve taká tá top z toho ročníka a ja som sa naozaj úprimne necítila, že som si nedržala túto pozíciu a preto som tam išla naozaj tak, že tak uvidíme, že možno sa im bude páčiť taká moja spontánnosť, že v tom môžem vyniknúť, uh-huh. alebo taká tá multižánrovosť, že aj spievam, aj viem teda sa hýbať, aj možno viem nejak lepšie alebo dobre vyzerať na tom javisku. Uh-huh. Keď si spomenula to, lebo ja si myslím, že je veľké kvantum ľudí, ktorí idú na konzervatórium a majú takúto víziu, že budú to herectvo robiť. Ale nie každému sa to podarí. Ty poznáš a máš vo svojom okolí naozaj ľudí, ktorí boli talentovaní a neživia sa tým herectvom? Samozrejme. Mám dokonca aj ten taký opačný prípad, keď si sa pýtala, či som sa dostala na prvý krát, tak sú ľudia napríklad, ktorí sa dostali, že na tretí, štvrtý, že to nevzdali a nakoniec to robia a teraz sú z nich tí najlepší v tom profesionálnom živote, že sa im naozaj darí, pracujú v divadlách, točia filmy, seriály. Takže je to vždy také diskutabilné, že od čoho to vlastne záleží. A potom mám aj takých, ktorí sa jasne dostali na školu a potom nejak postupne nejak tak začalo celé vyprchávať alebo sa im možno aj prestalo trochu dariť alebo zistili, že sa v tom úplne nevidia alebo možno, že im to ako aj kvázi zárobková činnosť nevyhovuje, tak sa vydali iným smerom. No, to si dobre zabrdla. A keď sa rozprávame o tej zárobkovej činnosti, tak ty sama robíš naozaj veľa vecí. A keď sledujem ťa na Instagrame, tak nechápem, ako to všetko zvládaš. Ale presne o tom sme sa bavili pred chvíľou, že ako teda ventiluješ tie všetky veci, ktoré ty nasávaš, lebo keď hráš v každom divadle napríklad inú postavu a hráš v seriáloch, ako sa ventiluješ, akú psychohygienu robíš? Napríklad, že čo robím cez voľný čas, tak ja napríklad, neviem, či sa to dá považovať za ventiláciu, ale ja milujem film, ale milujem ho aj z hľadiska toho, že sa na ňo len pozerám. A možno si tak v hlave sama hodnotím, že ako vyzerá kamera, hodnotím aj iné zložky, do ktorých síce ja nemám čo skoro ani povedať, ale len ma to tak baví z takého môjho záujmu. Takže ja milujem pozerať filmy, milujem kino, milujem ísť do kina, takisto si určite zašportovať alebo tráviť čas s ľuďmi, s ktorými ho trávim rada. A máš aj takú metu, že keďže hráš v seriáloch, aj v divadle, ja som čítala teda o tebe predtým, ako
s tebou robím rozhovor, tak som si niečo načítala. Asi v jednom článku si povedala, že divadlo je tvoja vášeň, ale že tie seriály sú aj zárobková činnosť, ale že môžeme tu natočiť nejaký dobrý film. Aha. A už sa tak stalo, alebo ešte by si chcela v nejakom takom nejakom dobrom hrať? Tak dostala som príležitosť si zahrať, ale zatiaľ naozaj také, že maličké postavy, napríklad aj vo filme Amnestia, ale teda ešte stále dúfam, že sa mi podarí získať nejakú teda lepšiu, možno až hlavnú rolu v nejakom filme. A teda áno, tie seriály sú, alebo herci, profesionálni herci to na jednu stranu berú aj ako zárobkovú činnosť, ale zároveň aj ako niečo, čo ich taktiež baví, lebo je tam tak tiež stret, vlastne, že sa stretnem na pláci s kamerou, so štábom, takže je to tiež vlastne nejakým spôsobom prax. Uh-huh. No a ja mám pre teba takú otázku, že s kým by si chcela zahrať vo filmách? Ako keby si môžeš vybrať nejakú herečku, hereckého kolegu, s kým by si tam mala nejakú rolu, tak kto by to bol? A má to byť teraz herec alebo herečka? Úplne jedno. Ja by som si kľudne napríklad aj s mojou pani profesorkou zahrala veľmi rada, s pani Milkou Vašariovou. Stalo sa nám, že sme vlastne mali spolu hrať v divadle, keď som bola prváčka, tak som dostala postavu v Sisi, ktorá sa hrala v Slovenskom národnom divadle, a pani Milka tam mala hrať vlastne matku Franca, ale teda stala sa taká nepríjemná udalosť, že sa jej stal úraz, takže nakoniec nemohla doskúšať toto predstavenie, takže sme sa stretli možno tak na 2-3 týždne skúšobného procesu a potom už... A ona je pre teba aj takým vzorom, že vlastne viedla ťa v tom ročníku, ale zhliadala si k nejako k takému vzoru hereckému? Akože určite som voči nej mala veľký rešpekt, berem ju ako naozaj, že par excellence herečku z nášho hereckého sveta. A môže mi byť určite akože veľkou inšpiráciou. A mladí začínajúci herci, je dôležité, aby chodili do divadla? Určite je to veľmi dôležité. A odporúč nejaké divadelné predstavenie, čo by určite mali vidieť? Áno, no je to určite veľmi dôležité z hľadiska aj nejakého všeobecného rozhľadu, možno aj autora a nejakých teda spoločenských tém. A ak by som mala odporučiť, tak odporúčala by som aj nejaké také, kde hrám aj ja. Kľudne. Tak skromne, ale ako napríklad my máme veľmi dobré predstavenie v divadle Astorka Kruzu 90. Je to predstavenie Komúna od Tomasa Winterberga a je to predstavenie, ktoré sa práve zaoberá takou zaujímavou témou života v komunite alebo v takej komúne a ako to vlastne celé pôsobí na každého jednotlivca, ako sa dá zladiť taký ten život rôznych takýchto jednotlivých charakterov a povách a je to naozaj veľmi zaujímavé a každý si v tom môže nájsť niečo iné. A takisto to nejakým spôsobom mapuje aj pohľad 14-ročného dievčatia Freji, ktorá je vlastne hlavnou postavou, do ktorej sa sám autor vkladá, taká jeho kvázi autobiografia a ukazuje i nejaký jeho pohľad na to, lebo sám vyrastal práve v takejto komúne. A ukazuje vlastne jeho pohľad na... A autor je o akej národnosti? On je severský autor, dánsky autor. Aha. A ty tam hráš nejakú vážnu postavu? Ja tam práve, že vôbec tam nehrám vážnu postavu. Hrám tam práve takú postavu, ktorá to tam tak celé trošku odľahčuje. Aha. Je taká crazy bláznivá, Mona sa volá, ale taktiež si akože nesie nejaký svoj životný príbeh a má niečo akože, čo rieši, že každá postava vlastne rieši nejaký ten svoj príbeh životný. Ale je to zaujímavé, lebo sa tam stretáva naozaj rôzne množstvo rozličných ľudí. A nielen ľudí, ale aj národnosti, náboženský, akože inak náboženské. Je taká aktuálna sa hra, no? A hrá sa ti lepšie nejaké také vážnejšie postavy, alebo máš rada skôr také odľahčené, vtipné možno? Čo sa ti lepšie ako hra? Ako... Ja,
Ja mám rada, ja som vždy inklinovala, aj mám rada také dramatické postavy, ale nejakým spôsobom som zistila už počas toho, ako fungujem v divadle, a v rôznych teda divadlách, že mi celkom aj dávajú také tie komické postavy, že mi to nejakým spôsobom sedí, čo som ja asi o sebe nemyslela. V tejto takej, nebola to úplne moja komfortná zóna, a skôr som akože sa vždy tak radšej dávala do takých tých poloh, kedy emočne musím niečo strašne preciťovať a tak ďalej. Ale tak dostávam pomerne dosť často aj nejakú teda postavu, ktorá má v sebe nejakým spôsobom istý. Lebo my keď sme si spolu zahrali v tom filme, takom krátkom filme, tak ja si mala veľmi takú dramatickú postavu. Dievča, čo umiera, a ja som ťa tiež typovala na také dramatické postavy, aj ťa vidím ako človek, že skôr možno by som ťa do takej postavy smerovala. A máš nejakú postavu, čo sa ti veľmi ťažko, sa ti do nej ako keby veľmi ťažko dostávalo, čo hráš v divadle napríklad? Jednu som mala teraz nedávno, hrali sme akurát postavu Screens Up na motívy vlastne filmu, ktorý sa teraz už robil na rôzne verzie, neviem si teraz presne spomenúť názov, ale je to vlastne postava Bianky a je to také dievča, ktoré veľmi ťažko sa mi nejak tá postava spracovávala, lebo je naozaj trošku taká istým spôsobom neutrálna, je aj na jednu stranu milá, na druhú stranu si tiež nesie nejaký akože svoj problém a teraz som nevedela presne ju nejak zaradiť a trošku dlhšie som sa k nej dostávala, ale nakoniec akože dokonca som ju mala v alternácii, tú postavu, že mi ju alternovali dve herečky s mojou spolužiačkou, ale nakoniec sme to myslím, že zvládli dobre. Keď sa bavíme teda, aj táto talk to talk má pod názov, že inšpiratívne rozhovory, tak máš za sebou veľa neúspechov, že si prišla na konkurs, naozaj si chcela tú rolu a napríklad si ju nedostala. Je veľa takých neúspechov? To vždy hovorila moja pani profesorka, že jej sa zo 100 predstavení podarilo možno tak 10 a 90 vždy možno bola nejaká chyba alebo bola so sebou sama nespokojná. To patrí k tomuto povolaniu. Zo začiatku, keď mi napríklad nevyšiel nejaký konkurs, tak som tiež to tak brala veľmi vážne, keď ma na ten konkurs zavolali, že som sa to tak akože snažila naozaj nejakým spôsobom sa na to zamerať, čo nie je zlé, ale nejakým spôsobom som to aj veľmi prežívala. Takže potom, keď mi to nevyšlo, tak som bola z toho aj smutná, aj niekedy aj pár dní to trvalo, kým to tak odišlo. Lenže pri tomto povolaní je to niečo ako keď pekár každé ráno robí chlebík, tak toto je môj chlebík, ktorý ja musím absolvovať, že ja na tie konkurzy chodím. Ja tie konkurzy nejaké dostávam, alebo je nejaká príležitosť, tak ja tam idem a naozaj už to beriem tak z takého profesionálneho hľadiska, že idem, fajn, ak nevyjde, nič sa nedeje, bude ďalší. Že je to moja práca, takže ja sa naozaj už na to snažím teda zameriavať tak, že keď mi niečo nevyjde, čo sa aj odpoviem na tvoju otázku, že samozrejme, že mám aj také obdobia, že mám 15 konkurzov, idem na nejakú, a to sú samozrejme aj také, že nejaká reklama alebo nejaký seriál a je to naozaj, že na reklamách býva aj veľa adeptov, A nepodarilo sa mi to. Mala som aj 15 castingov za sebou a nepodarilo sa mi to. Tak áno, už prišlo také sklamanie a bola som z toho trošku taká rozčarovaná, že joj, že už 15 konkurs zase nič, že sa mi nedarí. A potom zrazu niečo príde a niečo sa vydarí. A tak mi to akože tú hlavu nejakým spôsobom zamestná a ide sa ďalej. A máš aj nejaký, keď si takto nejak pýtaš sa na tie otázky, že teda prečo to nevychádza, máš nejaký niečo, čo robíš, že ti to pomáha? V tom nejaká motivácia, nejaká vnútorná, že čo ti pomáha? Že si nejaké afirmácie hovoríš, alebo dajme tomu, ja neviem, niektorí meditujú, alebo cvičia jogu, máš nejaký taký prostriedok? Ja sa tak len snažím nastaviť k tej veci z jedného hľadiska profesionálne a z druhého trošku s nadhľadom.
že nemôžem to tak prežívať. To tiež hovorila Monika Vašariová, že treba to robiť vážne, ale netreba to vážne brať. No, to je super. Dobre, túto tému herectva by som tak trošku, nie uzavrela, ale išla ďalej. Ty si na sociálnych sieťach, konkrétne na Instagrame, dosť aktívna. Ako ty vnímaš sociálne siete v dnešnej dobe? Veľmi, veľmi pozitívne. Až navzdory tomu, že naozaj zasa tráviť na sociálnych sieťach viac času ako v reálnom živote nie je dobré. To určite dobre nie, treba v tom nájsť nejakú zlatú strednú cestu. A zasa asi by som to úplne neodporúčala, teraz je ten boom, že deti už skoro nič iné nerobia a stále len majú mobil v rukách, ale tam možno nehrajú rolu len sociálne siete, ale aj rôzne videohry a tak ďalej. Ale teda inak mám sociálnym sieťam pozitívny vzťah, alebo keď sa takto bavíme hlavne o tom Instagrame, pretože tam častokrát vie človek nájsť naozaj veľkú inšpiráciu, vie vidieť možno veci, o ktorých ani netušil, že možno sú a možno sa nájde v niektorých ľuďoch, ktorí sa tam nachádzajú. A akože beriem to aj z hľadiska toho, mňa to osobne veľmi zaujíma, online marketingu, tak by som to asi nazvala. Je to celkom zaujímavá vec, ktorá momentálne naozaj veľmi ide dopredu a nejakým spôsobom je veľmi aktuálna. A ten marketing, taký ten klasický, naozaj prečnieva tento online marketing, táto reklama. Tak niektorí z Instagramu dokážu vyžiť, že nikdy na ne robia. Máš aj ty nejaký príjem z Instagramu? Mám, pretože mám nejaké spolupráce, ktoré sú platené, ale naozaj u mňa to je, častokrát mám aj spoluprácu, ktorá je úplne zadarmo z môjho presvedčenia, že sa mi páči kampaň, že je nejaká prospešná, alebo teda mne osobne sympatická a vidím v nej zmysel. Potom sú spolupráce, ktoré sú barterové, to znamená, že vlastne za produkt, hej, kvázi, že sa mi páči ten produkt, využívam ho, hodí sa mne osobne, nemám problém ho spropagovať a posielať vlastne tú osvetu o ním ďalej. A potom sú spolupráce, ktoré sú aj platené, ale naozaj moje spolupráce platené zodpovedajú mojim zase číslam na Instagrame, takže to nie sú spolupráce platené tak, aby ma to určite živilo. No a ty si spomínala, že berieš Instagrama ako inšpiráciu, ja si myslím, že aj ty si inšpiráciou pre mnohých teda sledovateľov, aj ťa sledujú ľudia, aj ja ťa sledujem, že prinášaš na ten Instagram niečo ako keby niečo intelektuálnejšie, by som povedala, aj keď bola karanténa a teraz sme sedeli doma, tak si sa snažila teda tie sociálne siete využiť na nejakú takú osvetu, že si robila tie živé prenosy s ľuďmi, ktorí sú v iných krajinách, že ako to tam prežívajú. Pre mňa super, lebo ako ja si rada vypočujem takéto veci, je to taký ten všeobecný rozhľad. Čo ťa inšpiruje k takýmto veciam? Tak tým, že zavreli divadla, tým, že som nemohla ísť vykonávať ten svoj hlavný job, kvázi, tak tým, že som taká kreatívna a naozaj tiež som hyperaktívna a nerada tak nečinne sedím, tak mi tak len vrtalo v hlave, že čo by som teda mohla robiť a nejak možno byť aj prospešná, lebo ja som veľmi rada prospešná, tak mi napadol vlastne takýto projekt. A naozaj prospešný bol, pretože som v tom videla cieľ hlavne v tom, že keď budem robiť rozhovory s ľuďmi zo zahraničia, tak naozaj je tam napríklad aj ten fakt, že veľa ľudí na Slovensku má rodiny v zahraničiach, v zahraničí, alebo nevedia presne, čo sa deje a zasa niečo si prečítajú v médiách. Teraz nevieme, aké to je médium, čo sa vlastne píše, či je to pravda a tak ďalej a tak ďalej. A je naozaj lepšie počuť niekoho naozaj naživo, live, o tom rozprávať priamo z toho epicentra, že čo sa vlastne okolo deje. Malo si na to veľa ohlasov?
Mala som na to dosť ohlasov, veľmi ma to prekvapilo a potom som už aj ten content, keď už tej korony bolo, že veľa, lebo my sme vlastne v rámci tých livestreamov riešili teda hlavne tú situáciu ohľadne koronavírusu, tak potom som ten content zmenila už aj na taký akože uvoľnenejší a pozývala som si rôznych umelcov, hercov, spevákov a to malo samozrejme ešte väčší ohlas, lebo naozaj tam už boli také niektoré ikony, ktoré ľudia majú radi a teda naozaj k ním zhľadajú, takže to už potom vstúpalo celkom rapidne. Čo ty a hejty na sociálnych sieťach? Zaujímavá otázka, nedávno som sa s ňou stretla. Priznám sa, že ja som sa s nejakým veľkým hejtom ešte na Instagrame nestretla. Naozaj len s nejakými výmenami názorov alebo s nejakými inými pohľadmi na veci, ale nebrala som to ako hejt. Párkrát sa niečo také objavilo, že hlúposti, naozaj také, že ktoré neriešim, takže ja neviem, že kedy si dofarbíš vlasy a podobne, akože ja to berem len tak, že úsmevne, vôbec sa ani nehnevám, akože pravda, mala som asi už aj obrastené vlasy. Počas korony asi každá druhá instagramerka, influencerka riešila, že kedy ide na manikúru, na vlasy a podobne, ale tak to neriešim, nesúdim nikoho. A keď sme zabrali do tejto témy hejtu, tak ty na sociálnych sieťach alebo na Instagrame konkrétne si riešila, keď boli voľby alebo keď boli protesty, keď sa riešilo teda Kuciak a Kušnírova, tak si tak bola dosť taká aktívna, tak čo ťa k tomu viedlo, lebo si veľmi mladý človek, že od niekoho to až prekvapuje, že proste mladí ľudia sú takéto iniciatívni, že si sa do tej politiky ako keby až tak hrnula. Je to podľa teba potrebné, aby tí mladí ľudia riešili túto politickú situáciu? Je to veľmi potrebné, lebo my sme vlastne tá nová generácia, ktorá nastúpi a potom bude tá stredná a potom zase bude tá staršia, tak to je to ten kolobeh úplne prirodzený. A ja som sa teda zapájala, pretože si myslím, že je veľmi dôležité, aby nejakým spôsobom ľudia boli oboznámení s verejným životom, aby mali rozhľad, aby veci verejné prežívali, pretože predsa ide vlastne o nás v konečnom dôsledku a myslím si, že by nemalo byť nikomu jedno, čo sa okolo neho deje. Toto býva častý problém, že namiesto toho, aby bolo to spoločenstvo, tak do popredia nejakým spôsobom ide, už sme v 21. storočí, ide ten jednotlivec. A je to naozaj badať akože rôznych kruhov, rôznych smerov a tak ďalej. A myslíš si, že je to len na Slovensku, alebo to je celosvetovo? My sme taká malá krajina, vieš, že je to, my máme tú politickú situáciu, teraz aj v Čechách sa rieši tá politika a tiež tam majú nejaké výrazné problémy ohľadne vedenia štátu, ale sme predsa len sme boli Česko-Slovensko, myslíš si, že je rozdiel tej politickej situácii u nás a v zahraničí? Nejakým spôsobom je, pretože myslím si, že slovenský štát akože osamostatnená už krajina, nie Československo, je ešte veľmi mladá a častokrát trošku pohorí na tom, že vlastne je práve taká mladá a že ľudia tak rýchlo veľmi zabúdajú a nemá takú predhistóriu, nemá sa z čoho ešte tak úplne učiť a z čoho čerpať. A myslím si, že svetová politika aj celkovo niektoré teda vyspelejšie krajiny, ktoré keby sme išli historicky od ich prázákladu, tak sú na tom lepšie práve kvôli tomu vývinu, hej? Takže preto nás predbiehajú. Ale čo sa týka toho jednotlivca, to je úplne že globálne, to je všade. To je vlastne vidieť naozaj, že úplne v rôznorodých činnostiach, v rôznorodých povolaniach a tak ďalej, že proste do popredia sa staviajú jednotlivci a nie je tá kvázi spoločnosť a to sa samozrejme nedá úplne teraz jedným protestom, kde sa všetci spojíme, vyriešiť. To sú také tie komplexnejšie otázky aj bytia, žitia, existenčných problémov, kedy proste zrazu práve pri tých existenčných problémoch sa často tá spoločnosť rozpadá a idú do popredia, len niekto prezentuje seba. A vie si predstaviť, že by som niekedy išla do politiky? Dobrá otázka.
Viem si to predstaviť, ale ešte by som musela na sebe čo to popracovať, aby som si bola istá. Sebavedomejšia v tom fachu. Sebavedomejšia v tom fachu a istá hlavne tým, že vlastne viem, čo je môj cieľ v tej politike, lebo myslím si, že keď tam idú ľudia, ktorí tam idú, len preto, že tam idú a nech sa tam zrazu objavia. A nevedia vlastne, čo chcú. Áno, že sa tam zrazu tak objavia a nemajú určené jasné priority a naozaj nemajú vytýčený ten cieľ, lebo to je častokrát veľmi dôležité mať a vidieť sa možno niekde. Však samozrejme, nemusí to vôbec ísť, však život je z dňa na deň stále iný a hoci čo sa môže stať. A proste všetky tie naše sny sa môžu rozplynúť v sekunde, ale je to veľmi dôležité, pretože to je istým spôsobom aj hnací motor a istým spôsobom aj tá práca môže byť potom taká svedomitejšia. Uh-huh. A keby si, ja som dostala raz otázku, že keby som bola ministerka školstva, čo by som prvé zmenila? A čo by si ty urobila prvé, keby si prišla do politiky, alebo aj teraz v prítomnosti, čo je podľa teba dôležité, aby sa zmenilo v prvom rade v tejto situácii, ktorá tu je? Teraz táto koronakríza? Aj koronakríza, čo sa týka politiky, aj vedenia strany, ktorá teda vedie náš štát a podobne. Čo si myslíš, že by si chcela zmeniť niečo, čo by naozaj tomu Slovensku prospelo, že by sme sa trošku zjednotili ako národ? Tak prvom rade jedna veľká vec je určite korupcia a to sa ešte tak postupne dozvedáme, že ako sa čo sa dialo a čo sa vlastne a u koho sa v akých trezoroch a v skrinkách čo nachádza. To je jedna vec. Toto by trebalo akože absolútne očistiť. Ja si myslím, že politik je človek, ktorý má slúžiť človeku. To je kvázi, ak to mám tak akože až drsne povedať, to je zamestnanec nás, ľudí. Ľudí, národa. Pretože my ho kvázi platíme z našich daní. Takže to má byť človek naozaj aj charakterovo, osobnostne síce výrazný, ale zároveň skromný, čistý, jednoduchý. Pre mňa a naozaj absolútne by som odstránila nejaké papalašizmy a podobné takéto pridružené veci, ktoré sa bohužiaľ v politike stále pripisujú, pretože preto aj politiku veľmi veľa ľudí podľa mňa vníma tak, ako ju vníma, pretože stále je škatulkovaná, ale škatulkovaná aj práve kvôli tým ľuďom, ktorí sa v nej tak správajú, ako sa správajú. A potom určite nejaké štruktúrne veci, čo sa týka rôznych ministerstiev, tak samozrejme tak ako zdravotníctve, školstve, kultúra. Kultúra proste je jeden veľký medzník a to, čo sa hovorí, naozaj je to naozaj tak, že si ľudia myslia, že kultúra je práve na vrchole, že teda herci zarábajú veľké peniaze, ale nie je to proste pravda. Je to až klamstvo by som to nazvala, pretože naozaj tu vidíme 10 hercov, ktorí sú bulvár, hej, sú to profesionáli, ale nachádzajú sa, častokrát ich prepiera bulvár a tak ďalej, možno práve kvôli nejakým ich majetkom a tak. A toto ľudia vlastne vidia. Ja si myslím, že to je taká bublinka, ale čo sa týka, tak vlastne, kto zarába na Slovensku? Dobre, ja pracujem v školstve, ty v kultúre, hej, sme ako keby štátni zamestnanci, lebo aj Slovenské národné divadlo, aj divadlo patria pod slovenský štát, pod nejakú túto ministerstvo, tak ja si myslím, lekári sa sťažujú, že nemajú teda zaplatené podľa mňa v prvom rade takéto inštitúcie, ktoré naozaj tú krajinu ak nejakým spôsobom profilujú, tak to je dôležité nejakým spôsobom upraviť. A to, že sme sa rozhodli vo voľbách, ako sme sa rozhodli a mysleli sme si, že sa niečo zmení, aj tak sú niektorí neni spokojní, ale ja si myslím, že dôležité je ísť voliť, hej, ak tu pozeráte niekto, kto nebol, tak dúfam, že zmeníte názor, lebo naozaj každý ten jeden hlas je dôležitý. My sme sa tu predtým o tej politike bavili, ale nechcem nejako rozvádzať nejaké škatulkovanie politických strán, lebo aj ty ako herečka si verejná osoba. A ja si myslím, že ani redaktori, teda oni majú zakázané rozprávať o komu aj ako preferujú, ale teda ty ako herečka tiež by si ako nemala verejne
No tak hlavne mohla by som, len môže to uškodiť kvázi mne, kebyže rozprávam, alebo však sú herci, ktorí úplne jasne hovoria o tom, že ktorú stranu áno a ktorú nie, ale v konečnom dôsledku... A súhlasíš s tým, že teda, keď napríklad, ja neviem, prídu voľby a ty sa postavíš za jednu stranu a myslíš si, že je to správne? Nie, mne to nepríde, pre mňa, ja takto, neviem, či je to správne, ale ja by som to napríklad neurobila. Hej, je to, však voľby sú práve preto tajné a preto nie sú verejné, pretože je to každého osobná vlastne vec. Inak by mohli byť verejné a mohli by sme sa postaviť na podiu a každý tam povedať do mikrofónu, že ktorá strana a tak ďalej. Takže ja som tohto názoru a vlastne už potom, to už je tá práca politikov, že tam je jasne vidieť, že kto je ako kde fokusovaný. To sú ľudia, ktorí majú hovoriť a práve sa fokusovať na nejakú, na jednu stranu, na druhú stranu a rozprávať práve tie svoje názory a taktiež verejne veľmi kritizovať, lebo oni sú vlastne za to aj dosť vysoko platení. No a teraz by sme prešli úplne na odľahčenú tému, dajme tomu, teda, čo si myslíš, do čoho sa oplatí investovať? Do čoho sa oplatí investovať? Cestovanie. Pre mňa je to cestovanie, pre mňa je to jedna vec, ktorá mi slúži akože na veľmi veľa vecí. Ad jeden, dobrá investícia, a dva, proste pre mňa rozhľad absolútny, nové kultúry, spoznávanie krajiny, dobrodružstvo, zážitky a absolútne akože psychický oddych, ventilácia a ešte ma to proste aj baví. A kde si bola tak úplne, že na nejakej lokalite, čo ťa najviac upútalo? Veľký zážitok bol pre mňa vlastne, bola teda Amerika, ale Amerika z hľadiska toho, že sme cestovali a pozreli sme si Ameriku z východu na západ, celú, vlastne sme ju tak prešli, samozrejme aj letecky, aj autom, išli sme naozaj autom 1600 km cez rôzne také zaujímavé trasy, videli sme rôzne parky, Yosemite, Grand Canyon, Dead Valley, to je taká, teraz tam akurát namerali, som minule počúvala 55 a niečo stupňov, to je naozaj tam je nejaký najteplejšia zóna, je to svetový rekord. No, toto bolo veľmi zaujímavé, tam sme videli... Aj, čo ťa tak najviac upútalo? Ako čo sa týka Ameriky, tam je nádherná aj príroda, je všetko, ale čo ťa tak najviac upútalo? Najviac zo všetkých tých miest sa mi páčilo San Francisco, tým svojim položením a to, celou tou architektonickou štruktúrou, ako je to mesto vystavané. A aj keď tam trochu je tam zima, lebo je tam vlastne akurát tam tak proste fúka vietor a je to pri oceáne, takže ale inak výborné a zaujímavé ma napríklad aj Boston. Boston je niečo ako menší New York, ale taký zelenší, taký kľudnejší, taký tichší a to sa mi práve páčilo, lebo New York je taká ikona, ale naozaj veľmi zaludnený, je, nehovorím, že je zlý, taktiež jasne zaujímavý, ale ten Boston bol taký pre mňa zaujímavý. A kde si sa tak najviac tešilo? Za toto ich chcem určite pozrieť, alebo sem chcem určite ísť. Taký tvoj hlavný cieľ. V Amerike? V Amerike. Tak samozrejme, aj ten New York bol taká pre mňa úplne, že chcela som sa na Broadway, som sa bola pozrieť na muzikál. Samozrejme, divadelne som sa tam snažila trochu vyžiť. A sme tam zabudili na koncert Jennifer Lopez. Tak sme boli akože... z toho celkom pekne prekvapenia, bolo to naozaj dobré, akože, že páčilo sa nám to a potom sme Madison Square Garden, takže taká známa hala v New Yorku. A tešila som sa ja hlavne na tie rozdiely v tých mestách, že ako to vlastne bude, aj Las Vegas, tiež som sa tešila, že to uvidím, vyblišťané mesto na púšti. A bolo to zaujímavé ako všetko, samozrejme, predražené, ale zasa celá cesta naozaj, že niekomu sa to zdá, že fú, to musel byť veľmi akože rich trip, ale naozaj nebol, akože bol to, dá sa to veľmi celkom aj lacno prejsť. Plánovali sme si to, mali sme našťastie nejakých známych, ktorí buď bývajú, aj sme v San Francisco práve bývali jedného mojho známeho. A radili nám ľudia, ktorí už takto išli, tak takú akože čo najlepšiu trasu. A myslím si, že aj presne tie sociálne siete, aj ten Instagram je teraz tak plný tých typov na cestovanie, že dá sa naozaj lacno cestovať a veľa to dá. A čo si myslíš, že podľa teba úplne... Máš nejakú závislosť, čože
ako, že niečo zbierať alebo niečo, že toto si musím kúpiť, vidieť niečo na vernosť, nejako závislosť, uletenú aj napríklad? Fúha, a takúto úplne uletenú asi nie, ale rozmýšľam, že mám, vidíš, teraz si ma nachytala, to je dobrá otázka. A niečo som mala inak aj na rozume. Ale ani Kika neprišla na to, tá pozerala na mňa, spýtala z frajera, že Kika, ty vôbec nie si divná, ty si nudná úplne. Ale... Počkaj, ale mne to normálne dopne. Vieš čo? Závislosť, že musíme... Jasné, mám jednu závislosť, takú celoplošnú závislosť, že na sladké. Sladkosti. Aha. Cukor, akože, ale je to závislosť, vieš? A nevidno to na tebe. Tak možno nie, ale akože, vieš, nemusí to byť len na váhe, ale môže byť to akože rôzne zdravotné problémy, napríklad ja som... Cukor je smrť. Cukor, no. Pozor. Hej, ale naozaj, lebo je to, naozaj je to závislosť, aj. To je ten problém, že sa naozaj toho nedá len tak ľahko zbaviť. Takže ako si čekuješ tu kradne a ideš ochutnať niečo? No, veľmi akože som taká, že neodolám. A... Konkrétne na niečo? Vieš čo? Nie je to paradoxne úplne, že čokoláda, ale nie je to paradoxne úplne čokoláda, ale sú to napríklad také tie, ja neviem, že mliečný rez mám strašne rada, a takéto tie nejaké keksiky a donaty a sladké zmrzliny a koláče a tieto karamelový veterník a dneska som zrovna niečo sladké nekúpila. Musím to napraviť. Aj také, ešte vieš čo, mám závislosť, ja to som spozorovala, to nie je dobré, napríklad, ale to už je taká, že reklama, product placement, ale že napríklad na Coca-Cola tiež, že sladké vody. Mám teraz od chladnička, môžeme si dať po rozhovore. Dobre, ešte mám jednu takú zákernú otázku, na ktorú mi ešte asi nikto neodpovedal, ale je to, že máš nejakú svoju máš nejaký svoj obľúbený neúspech? Čo sa ti napríklad, že sa ti niečo nepodarilo a vďaka tomu sa ti podarilo niečo väčšie? To je dobrá otázka. Áno, určite. Vieš konkrétne? Že si to tak pripomína, že keby sa mi toto podarilo, tak som nie som tam, kde som. Ale to bude také vtipné. Nevadí. Daj. Som s frajerom. Nie? Ale? Ale nie, ale akože inak som to chcela povedať, že vieš čo je vlastne, že každým nejakým rozchodom sa niekde posunieš. A hej, je to pravda. Vieš, a ja sa každý rozchod je neúspech, ale väčšinou je to úspech. Presne, no ale v tej danej chvíli to berieš najviac tragicky a veľmi to prežívaš, že je ti to vlastne celé ľúto a už si predstavuješ, že ako ten svet teraz už vlastne nie, už je koniec a už proste končí všetko. A potom tak prejde nejaký čas, zrazu si uvedomíš, že vlastne jak si sa pri tom veľa naučil, už vieš, čomu sa budeš vyhýbať, už vieš, že čo si zasa robil aj ty zle, vieš, to je napríklad ten môj kvázi najväčší úspech, neúspech, že ja napríklad som sa častokrát na tom naučila a viem aj už pomenovať aj svoje chyby, že v čom som ja napríklad nejakým spôsobom pochybila, čo by som už v budúcnosti robiť nemala a snažiť sa to vyvarovať. Nechceš to partnerovi, aby mala... Hej, ale ja napríklad hlavne neverím ani z hľadiska toho partnera, skôr sa zameriam na seba, že aby som sa ja v tom niekde posunula a práve aby som v tom videla nejaký úspech, že vlastne čo by som mohla zlepšiť, ako by som mohla vlastne tie nejaké svoje kvality podporiť. A keď už sme pri tom, tak mám ďalšiu otázku. A to sú tvoje tri najsilnejšie vlastnosti a tvoje tri najhoršie vlastnosti, ktoré by si... A vlastne ich máš a ich toleruješ. Dobre, tak začneme ktorými. Je na tebe. Najsilnejšie moje vlastnosti sú... dobre, tak... Je ich toľko veľa, že si neviem. Nie, len chcem, aby to bol, že... Dobre, tak jedna moja silná stránka je, myslím si, že úprimnosť, to je jedna moja silná stránka. Druhá je vysoká cieľavedomosť. A tretia stránka je, že som
taká, že sa viem kvázi veľmi vcítiť do situácie druhého človeka. Empatická. Empatická, že viem, hej. To by som aj ja na teba povedala. Že som taká empatická, že naozaj viem človeka pochopiť v rôznych situáciách a naozaj, že mám pochopenie naozaj, že pre veľmi veľa vecí, akože. Že mám tú hranicu takú posunutú dosť. Ale ja si myslím, že čo sa týka aj hercov, že herci sú aj všeobecne, ako, nie všeobecne, ale teraz, nechcem to zase paušalizovať, ale že sme takí empatickí, lebo sa musíme vedieť cítiť do tej role, vieš, aj do tej postavy, ale nie všetci to využívajú vo svojom bežnom živote, že sú empatickí, že by som ti aj rád pomohol. A to je zle? No, a to je zle. Tak, nie, že zle, ako, nemáš ako možno negatívne, aha, ale sú v niečom aj dobré, lebo... No, tak tá lebo nie je... Lebo tvrdohlavosť je zlá, ale napríklad mňa tvrdohlavosť posunula v niektorých veciach tak nesmierne, že... Toto ma napadá hneď tak rýchlejšie. A to každého. Takže nedochvíľnosť, to je jedna vec. Druhá vec je... druhá vec je občasná taká náladovosť, si myslím. Aké znamenie? Rak. To veľmi také rodinne založené znamenie, ale mám s tým také skúsenosti, že mám občasnú náladovosť. A tretia vlastnosť by mohla byť... Viem, asi každý dáva, že lenivosť alebo niečo takéto, že? Ale rozmýšľam, že čo by to bolo. Lebo tieto dve sú... Alebo zlozvyk nejaký, čo robíš, že to už nemôžem robiť. A také to je to sladké, no. To je taký zlozvyk, vieš, že... Občas mám ešte problém s tým, že niečo poviem a mohla by som to aj nepovedať. Aha. A to už je z dnešného rozhovoru všetko. Ja verím, že sa vám páčilo, že bol pre vás inšpiratívny. No ja mám na vás teraz takú prosbu, že by ste mi do komentáru napísali, alebo do správy, alebo na Instagrame, koho by som mohla zavolať na budúce a vyspovedať ho v úvodzovkách. Možno, že sa vo vašom okolí nachádza nejaký človek, ktorý vás inšpiruje, tak by som veľmi rada teda inšpirovala aj mojich sledovateľov a aj samú seba samozrejme. Tak určite mi napíšte. Nemusí to byť vôbec človek zo showbiznisu alebo nejaký slávny herec, ani spevák, ani nič podobné. Stačí, ak je nejaký zaujímavý, prípadne robí nejakú zaujímavú prácu. No a ja budem veľmi rada, keď ma podporíte lajkom, pretože to je pre mňa taká satisfakcia, taká spätná väzba a taká motivácia robiť naďalej videá. No a samozrejme, odoberajte tento kanál, aby vám neušlo ďalšie video. A veľmi pekne ďakujem Broni, že prijala pozvanie a že tento rozhovor sme spolu mohli natočiť. Majte sa krásne a prajem hlavne veľa zdravia všetkým.